sem prišli ochutnávku na V80 Instant v 64 príchutiach a tá 65 bola naturálnej, takže ja si myslím, že sme asi s najväčším počtom na svete príchutí, čo ocenili zákazníci. Väčšina z nich odišla spokojná. Z tých všetkých, ktorí prišli, vyžrebujeme teraz 10 cien, z toho 3 ceny dal šéf Jimu Pepo, a to 3 trička, ako vidíte, 4 trička dávame my, 1, 2, 3, 4, a k tomu ešte 3 ceny doplnky, 30 instantné, 2-1-1, príchuťu jablko, V80 Instant, kilové čoko banán, peanut butter, natural crunchy, kilovo balenie. Prejdeme k hostovaniu z novej kolekcii Pepa, a to nové šiltovky, ako vidíte, môžete si potom zakúpiť, v ktorom sú vlastne všetci s číslami, ktorí prišli. Môžeme prejsť na prvé hostovanie. Všetci zúčastnení, čo boli, potom prídu s daným číslom a odozdajú sa im ceny. Takže 71D, tričko biele, tak poďme. Prídeme k druhému. 8D, čierne tričko, Pepo G. 39D, čierne tričko, Pepo G. 16D, tričko Silmas. 69D, tričko Silmas. 77D, tričko Silmas. 51D, posledné tričko Silmas, aj elektro cenám ešte. Takže ideme 10 instantné zelené jablko číslo 21D. 63D, to bude proteínu, čoko banán instantné. A posledná cena 66D, peanut butter. Všetkým gratulujeme, akcia prebehla super, za jedna super prostredie a super žime. Možno na budúce zase sa stretneme. Určite. Vydarila sa, naozaj sú všetky čísla v hojnom počte. A ešte chcem dodať, Stillmas trička sa nebudú dať vymeniť veľkosti, ale Pepo G trička samozrejme, komu nesadne veľkosť, bez problému obsluha vymení za akúkoľvek veľkosť, aj farbu. Toľko k našej súťaži. Sme radi, že ste prišli a ako povedal Janči, dúfam, že sa ešte niekedy stretneme na nejakej takejto poriadnej ochutnávke. Dobre, ahojte. Čaute.